No, dobré ráno. Takže začína nám deň číslo 2, tak som chcel povedať. A pred chvíľou som stál, je 5 hodín aj 41 minút a no z ničoho nič som sa tak prebudil. Kokos, išiel som spať asi o pol 11. Už ani neviem. Takže som spal rovno nejakých 6 hodín, ale tvrdých 6 hodín, lebo nepamätám si ani, kedy som zaspal, ale fakt zaspal som rýchlo. No a dneska máme taký zaujímavý deň, lebo je piatok. A tým, že je piatok, tak si človek tak povie, že čo tým asi chce to ten človek povedať. Takže idem teraz na colnicu, tam vybavím dokumenty. To bude trvať cca pol hodinu, až max hodinu. Potom následujúce. Ešte ísť na vykladku, ale to už nie je ďaleko. Až následne ísť na možno ďalšiu nákladku. A kto vie, že kde bude vykladka. No a chcel som vám tu včera trošku ukázať ešte ten nákladný priestor, keďže včera som ukazoval vo videu, jak to vyzerá vpredu. Takže teraz vám môžem poukazovať, že jak sa cíti svetelka natiaľ. No, takže ako vidíte, vyzerá to celkom good. Škoda, že to nie je po celej akoby, že dĺžke. Takže no vlastne tým, že tu je posteľ a vo vnútri po tej posilej tej poličky je tá centrála, tak som natiahol preložovač tady to sem, tu je to zapojené. Ten kábel je ale extrémne dlhý, neviem na čo taký kochot vymysleli, takže som ho musel nejako popreťahovať a tu vlastne začína, takže tak nejak to osvetľuje, no. Takže ešte to prerobím, možno keď sa mi bude chcieť, ale zatiaľ je to good.